Čaute lidi, to som ja Tomáš. Ja tým ja. A ideme natočiť mama. Dobre, toto je najstrašidelnejšie miesto na svete, tak sa ideme na to pozrieť. Ja som na Korčuliach. Čaute lidi, ideme pozrieť najstrašidelnejšie miesto, kde je Momo. A to som ja Tomáš. A tu je? Ja tým Eka. Dobre, a ideme pozrieť toho mamíka. Ja som na Korčuliach. Tá ide na Korčuliach celú cestu od domu. A ja pešky. A ideme ho pozrieť. Aha, tam blikajú svetla, ty koko. Tam hrajú sa chlapci. Je ich vidno? A že vraj tu má byť Momo pod tou trampolinou. Vidíte tam dačo? Počkajte. Budeme sa pozrieť ďalej. Lebo tu nič není, ako vidíte. Takže poďme sa pozrieť ďalej. Tu takto sa pekne svieti domčekoch, stromčekoch. A ideme sa pozrieť sem. A tu nič není, iba grill. Ideme sa pozrieť sem. Kamo, tam je Momo. Tam je Momo. Vidíte ho? Tam je Momo. Hento tam vzadu. Vidíš to? Tam je Momo. Ty kokos, on sa pohol, zdrháme. Ty kokos. On sa zdrhol, on sa pohol a tam je kamarátka a zdrháme. Dobre, čaute lidi. Rád som natočil toto video pre vás. Čaute. Dobre, čaute lidi, to je pokračovanie tohto videa. Tam je moja kamarátka, jeho vidno. Tam svieti lampa, to je moja kamarátka už ide. A my ideme natočiť pokračovanie videa. Že vraj v tomto dome je Momo. Nejaký duch, tak sa ideme pozrieť. Poďte. Už sme tu, v tejto budove. A idem sa tam pozrieť. Z toho nemám dobrý pocit. Aspoň, že ide svetlo. Takže úplne zimného klima. Je tam vidno dačo? Ty kokos. Tam sú kolobežky. A tam je Momo. Dobre, čau to vidie.